Zdravím. Dobrý den. Dobrý den, vítam vás tuto pri tomto chemickom pokuse so škrobom. Naše pomôcky sú kahan, miska so škrobom, hlavné zápalky, slamka. Začal by som tým, že si zapálime kahan. Vtiahnite. Prvý pokus, je to tam. Vytiahlo sa to. Asistent, druhý krok, asistent naberie škrob na slamku. Do slamky. Takže vysvetlenie tohto pokusu tým, že sme si do slamky nabrali škrob a fúkli ho do ohňa, vzniklo, že medzi časticami škrobu sa mohol lepšie naviazať kyslík a tým sme mohli vidieť plameň, ako to vybuchlo. Tak prešiel by som k tomu, ako nemôžeme škrob zapáliť. Škrob nemôžeme zapáliť, keď je na kope. Musíme ho dostať ako do tej slamky, ako sme mohli vidieť v pokuse, pretože tam musí prebehnúť plošný efekt, pričom sa na škrob naviaže častice kyslíka a prebehne výbuch. Vykonám experiment. Horieť. Takže ako sme sa presvedčili, musíme si to nabrať iba do slamky a puknúť. My sa s vami lúčime a dovidenia. Majte sa.